MrBeast vydáva knihu! Áno, chcelo sa mi okamžite zvracať, ale potom som si uvedomil jednu vec. Pokiaľ neviete, youtuber MrBeast sa spojil s Jamesom Pattersonom na napísaní knihy The Most Dangerous Games. Popravde netuším, ktorého ghostwriter pritom nakoniec trpel. Alebo prečo neísť cestou šiškáčov? Nielenže vykradajú názov legendárnej poviedky Richarda Connella, ale navyše zaberú najprestížnejšie miesta v knihkupectvách a aj naše vydavateľstvá do nich nalejú marketingový budget. Pravda, že to dáva zmysel. Obaja autori majú gigantické publikum a kniha sa bude predávať vo veľkom. Kúpte si moju knihu a vyhrajte $1 000 000! Wow. Podľa mňa mohli celú knihu vygenerovať cez ChatGPT a nikoho z ich cieľovky by to netrápilo. Avšak potom som elitistu v sebe utíšil a uvedomil si, že to je vlastne z dlhodobého hľadiska pozitívum. Pokiaľ ľudí z ich publika čítanie zaujme a kúpia si ešte aj nejakú ďalšiu knihu, urobila celá kampaň pre literatúru niečo prínosné. Viac ľudí číta namiesto doomscrollingu. Jej! Preto by som rád vzal naspäť svoj originálny odpor a povedal: ďakujeme ti, Jimmy, že si vybral knihy a nie samoprúsiace nože alebo autokozmetiku.